Ideme žrebovať víťaza o kameru z filmu Paranormal Activity 3 a takisto aj listky na tento film, ktorý vám prináša spoločnosť Bonton Film. Správna odpoveď bola, že režisérom filmu je Henry Jost a Ariel Schulman. Takže spúšťame žrebovanie. A správne odpovedala Andrea Stričková. Takže Andrej Stričkovej ideme zatelefonovať. Takže vytáčame pani alebo slečnú Andreu Stričkovú. Dobrý deň, prajem Martin Dorčák z portálu vyhrávam.sk. Hovorím s pani alebo slečnou Andreou Stričkovou? Áno, ja som pri telefóne. Vy ste sa zapojili do súťaže o kameru od Bonton Filmu. Áno. A práve sme žrebovali a vyžrebovali sme vás. Takže vám gratulujeme. To je vážne. To je super. Smrteľne vážne a ja vám potom pošlem mail, kde vám napíšem presne, ako vám kameru odovzdáme, buď my alebo spoločnosť Bonton Film. A tak... Ste mi vyrazili, to je super. A takisto k tomu patria aj lístky do kina na tento film.